Ahojte, vítajte na dnešnom vysielaní. Vyzerá, že štartujeme. Ahojte, vítam vás na dnešnom vysielaní. Dnes by som sa s vami chcela pozrieť na jednu tému a konkrétne na knihu, na pracovnú knihu od Garyho Douglasa, zakladateľa Access Consciousness, ktorá sa volá Ako sa stať peniazmi, alebo How to Become Money Workbook. No a povedať vám pár pikošiek z nej, mojich skúseností, pár rád na jej používanie a takisto prosím, ak máte vy ohľadom nej nejaké otázky, tak mi to napíšte do komentára. Ja si tu zapnem video, aby som vás pre istotu tiež videla aj tu, lebo komentáre na počítači sa mi zase až tak nezobrazujú. No, takže ako ja som sa dostala k tejto knihe? V podstate to bola úplne prvá kniha, na ktorú som narazila s nástrojmi Access Consciousness. Áno. Vlastne tá moja cesta s Accessom bola taká, že najskôr som vyskúšala Access Bars, čo je v podstate taká základná technika. No a potom som sa začala zaujímať o to, čo ďalšie tam je a čo ďalšie a aké všetky ďalšie kurzy, na aké všetky možné rôzne témy, aké rôzne techniky sa tu dajú naučiť a vlastne knihy sú skvelým spôsobom, akým môžeme načrieť presne do sveta nástrojov Access Consciousness. Nielen za to, že sú cenovo dostupné, je to ešte aj niečo, čo môžeme proste si fyzicky chytiť, nosiť to so sebou a tak. Takže vás pozývam do toho preskúmať knihy Access Consciousness s autormi, rôznymi facilitátormi. No a ako sa stať peniazmi bola vlastne tá úplne prvá. Mňa veľmi zaujala táto téma peňazí. Práve som v podstate úplne od nuly rozbiehala môj biznis na niekoľko strán, na niekoľko smerov. A teda ma to zaujímalo. Áno, ako môžem pomôcť svojej finančnej situácii, nie že by som bola v neviem akom obrovskom bankrote a teraz finančná dráma alebo tak. Avšak som nikdy nebola vzdelávaná, čo sa týka peňazí. Áno. Vždy, koľký z vás ste boli, čo sa týka peňazí, akoby vzdelávaní, že aký môžete mať s nimi postoj, ako s nimi narábať a tak. Áno. Takže ma to veľmi zaujalo sa dostať do tejto témy. A najvyššie ma zaujal ten názov celkom, ako sa stať peniazmi, čo to vlastne vôbec znamená. Však pre peniaze sa musí pracovať a mala som vlastne veľmi veľa filmov ohľadom toho, čo to v podstate znamená zarábať veľa peňazí a tak, aké máte vy. No a keď som sa ponorila do tejto knihy, tak mi v podstate otvorila úplne iné spektrum toho, čo je vlastne možné s peniazmi, aký vzťah s nimi môžeme mať, ako inak sa s nimi dá narábať? Táto kniha nie je o tom, že teraz naučíte sa dennodenne, ako narábať s peniazmi, ale ide o to, že začnete v podstate cez ňu si vyvíjať iný postoj k peniazom, iný vzťah a začnete sa pozerať vlastne, že ako s tými peniazmi fungujete. No a toto bolo v podstate asi moje také prvé štúdium, áno, peňazí. Lebo koľký z vás ste niečo takéto trebárs nemali v rodine? Povedzte mi, ak ste sa v rodine bavili úprimne o financiách a tak, pragmaticky, že to nebola dráma, áno. Toto som ja nezažila predtým. Hej, takže ako sa stať peniazmi? Čo je na nej zaujímavé je, že to je pracovná kniha. Áno. Takže ona je nielen o tom, že si ju čítate, ale vy si ju vypracovávate. To je tiež jedna z vecí, ktorá ma veľmi zaujala na tom, že, ja som zvyknutá na to, že knihy sa čítajú, že v podstate príjmaš niečo stále, informácia tak, a teraz vlastne tu na túto knihu aj pracuješ. To ma na nej neskutočne bavilo, že je to veľmi akčná kniha. Áno. A navyše je to vlastne kniha, ktorá je prepiskom kurzu naživo, ktorý sa naozaj stal. A tak je to v podstate ako keby sa postavy medzi sebou rozprávali. Áno. Hovorí prednášajúci alebo facilitátor, odpovedajú účastníci a je to celé založené na takej diskusii. No a
Ja ešte, čo som urobila, je, že vlastne tú knihu, ja som bývala predtým, v tej dobe som bývala v Španielsku, ešte som sa tak nevyznala do všetkého, nepoznala som toľko ľudí, čo Access robili alebo tak, alebo že kde by sa dali zohnať tieto knihy, tak mne prišlo úplne najjednoduchšie si zadovážiť knihu online a urobila som si to tak, že som si ju kúpila ako audioknihu po anglicky. Hej. Teraz vlastne nie je toto isté počúvať po anglicky knihu a zase čítať si ju, mať ju v ruke, ale aby ste vedeli, že aj toto je možnosť. Mať túto knihu vlastne ako audio. No a táto pracovná kniha vyzerá takto. Hej, je to v podstate, sa mi to ráta, že to je taký formát pracovného zošita, presne. Tu je na obrázku Gary Douglas. Áno. A v podstate je to kniha, ktorá má vyše 100 strán, ale nie o moc viacej než 100 strán. Celkom veľkým písmom je vytlačená a je plná otázok. Je tam vyše 10 otázok, na ktoré vás pozýva, aby ste odpovedali a aby ste tým pádom vlastne v každej tej kapitole, každá tá kapitola nesie nejakú otázku a nesie s ňou aj tú diskusiu, ktorá vlastne prebiehala medzi tými účastníkmi a medzi facilitátorom, medzi Garym Douglasom. No a tam vlastne postupne môžete odkrývať rôzne veci a všetko je to vlastne založené na tom, že aké sú tie vaše uhly pohľadu, čo sa týka peňazí. Áno. Že je to všetko rozprávkové, nemáte absolútne žiaden problém, netrápite sa, alebo či sú peniaze téma, ktorú máte možno každý deň na mysli, alebo ktorá vás stresuje a ktorá vás trápi, alebo jednoducho možno aj ak nie je v takom extréme, tak v ktorej by ste chceli väčšiu slobodu, v ktorej by ste chceli mať nejakú inú možnosť a nemať s ňou problém. Čo ak naozaj s peniazmi netreba mať problém, je jedno, aké množstvo ich máte. Lebo jedna z vecí, ktorú som si mohla všimnúť za ten život je, a poznám naozaj široké spektrum ľudí, ktorí peniaze majú v miliónoch, ktorí majú pár eur na účte, ale že ani jedno, ani druhé neznamená, že v podstate s tými peniazmi fungujeme radostne a bez problémov a bez stresu a tak. Takže vlastne, ako sa stať peniazmi, je o tom, že sa idete pozrieť do svojho vnútra, do svojich uhlov pohľadu, aké tam máte, ktoré vám bránia v tom, aby ste mali aj peňazí viacej, aby ste mali aj iný, lepší vzťah s nimi a vôbec, aby to proste všetko išlo inak. Pozerám, či mi tu nechávate nejaký komentár a zdravím vás všetkých, čo pozeráte. No a ja vám chcem povedať k tomu teda pár vecí. Že napríklad Gary hovorí, že urobte tú knihu, vypracujte ju 100-krát. A 100-krát na to, aby ste boli, alebo aby ste mali vlastne 100 miliónov dolárov. Že 100-krát sa robí na to, aby ste mohli mať v živote 100 miliónov dolárov. A keby to bolo, keby ste ju urobili 100-krát? Boli by ste ochotní ísť do takej zmeny? A keby to bolo, ak ste ho ešte nerobili, keby ste si urobili jedenkrát a uvideli. Áno. Mám kamaráta, ktorý vždy, lebo táto kniha sa dá použiť rôzne. Áno. Napríklad môj kamarát ju používa tak, že za každým, keď začne mať stres ohľadom peňazí, začne si veľmi uvedomovať, pripúšťať k srdcu a strachovať sa vlastne celou situáciou finančnou, ktorá je vo svete. Tak prvé, čo robí, hovorí, že to je jeho prvá pomoc, zoberie, ako sa stať peniazmi, túto knihu a začne ju robiť. A hej, lebo okoľko iné to je, keď sa vecami stresujeme a pokračujeme v tom a snažíme sa to zmeniť, ale táto kniha
je presne akoby navrhnutá tak, aby ste sa z toho mohli dostať. No a vlastne prečo trebárs nerobiť túto knihu iba raz? Lebo treba si uvedomiť, že téma peňazí je veľmi zaujímavou témou, na ktorú má celý svet kopec rôznych názorov a uhlov pohľadu, problémov a tak. Áno, je to jedna z takých tých veľmi pikantných tém. Takže nemusí fakt stačiť urobiť si túto knihu iba jedenkrát a vysoko vám odporúčam, keď raz s ňou začnete, tak dať si nejaký záväzok podľa seba a urobiť ju opakovane. Áno, môžete napríklad jedenkrát za mesiac, alebo aké tempo by vám vyhovovalo, v podstate, ktoré vám umožní nastúpiť na také iné fungovanie v inej ľahkosti, hej, s peniazmi. No, ja som už túto knihu vypracovala, urobila ju niekoľko desiatok raz a stále pokračujem. A prečo? To vám tiež chcem povedať, že prečo vlastne je skvelé s touto knihou pracovať naďalej, aj ak to robíte vy sami pre vás, že máte túto knihu, alebo máme facilitátorov Access Consciousness, certifikovaných, ktorí robia rôzne série, čo je úplne skvelý spôsob na to, ako vy môžete sa pozrieť s niekým, áno, kto vás v tom podporí, kto vás posilní v tom, že sa dostanete k tomu, čo je pre vás naozaj pravdivé, tak vlastne počas tejto série aktívnym spôsobom aj s ďalšími účastníkmi sa môžete pozrieť práve na tie vaše osobné veci, čo sa týka peňazí. Áno, na to, čo možno by ste si nedovolili treba spomenúť inde a takéto série, keď je to prostredie, ktoré je bezpečné, tak to poviem, alebo tak je to naozaj skvelý spôsob, ako si človek môže vlastne uľaviť, ako môže povedať aj to, za čo treba za hanby a tak, lebo čo ak nič nie je nesprávne a všetci sme vyrastali s úplne rôznymi uhlami pohľadu na peniaze, ktoré sme mali od našich rodičov, čo sme videli okolo seba a tak. Ale čo je v skutočnosti pravda pre vás? A čo ak vy nemusíte mať ten problém, čo vidíte alebo čo ste videli celý život okolo vás? Čo ak vás sa to v skutočnosti netýka a vy si môžete vytvoriť to vlastné, čo by ste chceli s peniazmi žiť? Presne aj o tomto je táto kniha. Že vás v tom neskutočným spôsobom posilní. No a jedna vec, ktorá je úžasná, keď ju opakujete stále, je aj to, pokiaľ sa venujete nástrojom Access alebo sledujete, či už sú to vysielania. Tých vysielaní je stále kopec, ktoré robí spolutvorca Access, Dr. Dain Heer alebo tak. Vždy je možné nejakým spôsobom, alebo robíte kurzy, áno, alebo nejaké telehovory a tak, webináry, platené alebo zdarma, alebo tak nejakým spôsobom viete, čo je taká aktuálna téma v podstate. A to nemusí byť samozrejme iba s doktorom Dainom Heerom, ale toľko je rôznych facilitátorov po celom svete, alebo viete sa niekoho spýtať, kto má aktuálne informácie. No a vlastne Access je skvelý v tom, mňa teda neskutočne baví za to aj, že tam je tých tém, tie nové nástroje, na ktoré sa prichádza za každým, je toho veľmi veľa a veľa nového. Takže Access sa stále mení. Stále sú nejaké nové koncepty a objavy a niečo, na čo sa môžeme pozrieť. Všetko naozaj s tým účelom, aby sme sa pozreli na tie uhly pohľadu, ktoré tam sú, aby sme v podstate odstránili tie bloky a vlastne uvedomili si, čo pre nás funguje, čo by sme my radi vytvorili. No, takže ono za každým, keď ste buď na nejakej sérii, ako sa stať peniazmi, alebo túto knihu pracujete s ňou sami, tak vlastne je to iné. Vy sa meníte, menia sa Access nástroje, takže vy napríklad s tým facilitátorom môžete mať zase úplne nové vhľady. Áno, takže vlastne práca s knihou Ako sa stať peniazmi, ja ju v podstate odkedy som ju spoznala, tak ju považujem za takého jedného z mojich životných parťákov. Túto knihu, niekedy s ňou cestujem, častokrát cestujem totižto pracovne, mám ju doma, mám ju vo všelijakej možnej podobe, elektronickej, audioknihe, vytlačenej, áno. Jej hovorí načej, že pracovať s tou knihou akoby
počúvať audioknihu, že to je vlastne také švindlovanie, že to nie je to isté, keď si chceme narátať, treba urobiť ju aspoň 100-krát, áno, že to sa vlastne neráta. Ja som to vtedy nevedela, poprvýkrát tie prvé razy, ktoré som s ňou pracovala, tak som to robila presne takto. A to môže byť tiež ďalší spôsob vlastne, akým s ňou môžete pracovať. Kniha je preložená do češtiny, takže ešte aj to, ako to, že máme takú skvelú možnosť. No a čo ďalšie? Máte nejaké otázky k nej? Chceli by ste niečo vedieť? A ak aj ste jedni z tých, ktorí túto knihu treba si už vypracovali niekoľkokrát, tak čo keby ste ju znovu zobrali do rúk? Čo keby ste sa pripojili? Ono v podstate skoro stále prebiehajú online nejaké série, do ktorých sa môžete zapojiť a naozaj na takúto, pustiť sa do takejto inej jazdy, do niečoho úplne iného, čo je možné s peniazmi. Ako úplne inak sa dá s tým všetkým pracovať. Ja si pamätám, keď som to videla poprvýkrát, viete, lebo akože nejaké tie knihy, alebo Najbohatší muž Babylonu, alebo tak, ja som toto som poznala, povedzme to tak, hej, nejaké veľmi základné veci, ale táto kniha ma úplne dostala v tom, ako iná je. A ako si z nej môžeme každý zobrať niečo a ako vlastne pracuje s vami. Nie je to o tom, že teraz vám hovorí, čo máte robiť. Nenabáda vás v tom, aby ste sa vy pozreli v podstate, čo robíte, čo by ste chceli robiť a čo vám v tom bráni. Áno. Takže ja vás pozývam do toho na mojej stránke alebo aj cez skupinu Vedomie na každý deň na Facebooku sa vieme treba spojiť, ak by ste mali ďalšie otázky. Alebo sa chceli zapojiť, ja s jednou takouto sériou začínam dnes práve o 18:00 a bude online a nie je to určite tá posledná, ktorú robím, takže tiež na mojej stránke sa to bude dať nájsť, že aké všetky možné série chystám ešte a samozrejme nie som tá jediná. Je nás kopec certifikovaných facilitátorov po celom svete, ktorí robíme série s touto knihou pre väčšie uvedomenie, áno, čo sa týka peňazí a posilnenie vás a toho otvoriť sa tomu, lebo ako sa tu píše, čo keby ste boli ochotní príjmať nekonečné množstvá peňazí. A nielen to, čo si viete predstaviť, že je možné vďaka tomu, koľko pracujete, áno, akú máte prácu, alebo koľko zarábalo vaše okolie doteraz a tak. Takže čo, keby sme si každý z nás dovolili mať to úplne inak, stať sa peniazmi a fungovať s nimi s ľahkosťou. Takže 10 z 10, absolútne skvelá pracovná kniha Ako zostať peniazmi. Veľmi vám ju odporúčam. Zožente si ju, ak ju ešte nemáte. A ja vás pozdravujem. Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Ešte raz kontrolujem. Vyzerá, že nemáte otázky. Pozdravujem vás a majte sa zatiaľ krásne. Čau, čau.